Máš dosť mliečka pre svoje bábo? Ak nie, počúvaj túto recenziu. Áno, ja som nemala mliečko po cisárskom, už bolo tak, že asi ani nebude, ale mi to nedalo. Večer som zamiešala 2 veľké šejkre a ráno o 8 som mala mliečka, strašne veľa a je kvalitné. Takúto správu a množstvo iných mamín, ktoré nielen v situácii po cisárskom reze, ale aj v rôznych iných ťažkých situáciách života, keď potrebovali doplniť mlieko, jačmeň im v tom nesmierne pomohol. Takýchto recenzií máme veľmi veľa. Je to zároveň aj odpoveď na otázku, či ako kojaca matka môžem jesť chlorelu a piť jačmeň. Moja odpoveď je zase, nemôžeš, musíš. Doplnia kompletne všetky živiny, ktoré potrebuješ pre svoj kvalitný život a kvalitný život svojho dieťaťa, tak aby si mohla s radosťou si užívať tento náročný čas a zároveň bude z teba vyväzovať všetky odpady, jedy, toxíny, ktoré v tele nepotrebuješ a ktoré určite nechceš, aby sa ukladali do tvojho dieťaťa. A ty sa môžeš venovať materským radostiam a starostiam.